Jaký to máte obsah? 5. 5 liter, dobre som Tá, výkop, tento je on. A on sa bude sníkať. Nech ide na malé rebiku má. On má automat. Ide ako sám. Toto sa nekto do tých automatov. Tento kopec ho bude stáť 10 litrov benzínu. Tento áno. V dobrom prípade. No len aby ste nečudovali, ako vystrelí. Áno. No ale ako 10 litrov. Aj tak? Aha, jak ide. Pravý vír v nádrže, pamätaj. 5 liter obsah, neočuješ? Poď, neboj sa. To má koľko to nie? My sme išli do Košic a sme minuli asi 200 € na benzíne. Ale tam sme ešte si zajazdili poriadne. Čo, nemusí sa, on má preplnovaný motor. Má automatickú zavierku nejakú? No my to vlastne uzavierame. To vy dokopy nespálite. Zostane. Ale to my sme zatiaľ, to je paráda henta. Nemali sme problém ešte, nejaký veľký s tým. Čo ostatné auta zapadávali, tak my... A toto by si chcel ošúchať tam o stromy? No však to je to nám bolo ľúto, no. Však o to ide, že to dokrivíš. To je škoda, no. Pozri, akú má výhodu. Spustil si zadné okno, pekné vidy. Amerika. Ale to je plné v koži vybavené auto. Ale nebrodil si s tým. Hej, Pozrite, ako v tom vnútri. všetko prejde, fakt. Uvidíme teraz, no. Jaký hlboký brod ste robili? Aj. Múla rádená. A mne to robilo? Už teraz ne, ale predtým áno, na Sverepsi Na áno. Sverepsi mi to robilo. Ale to bez diamondulov... Ale prečo má také malé točky? To neprehodí na auto? Jako? Keď mi jebneš, prečo mu neprehodí vyššiu rýchlosť? A však toto bolo 5 litrov. Poď. On to počíta, že na 4 razy, vidíte, to je akurát tých 20 litrov. Vím, som to mal doma do ryti. Neboj sa toho plynu. Už víš, prečo nepridáva kvôli trasenú kolej. No. Nárazník sa na to rozprává. Čomu robí? A on má vybité, nemáte vybité čapy vpredu na to? Ne. To je tak krásne, no. To musí byť pevné rádené. Kurva. Dobre, navíja. A kto ho tam poslal? Ja ho serem, ja ho tam neviem. Ona hovorili, že aj ten má také pomy. Za nejaké nemusí stačí lano, celé a dá ten do mňa. Vácej sa, nabehni, neboj sa! Jako? Jo, tam, skladám, máme ako. Navijaku tiež nemá také Neboj sa, však on vinný. Nech sa berie do trávy, Váci. Daj mu nažrať! On ide na ten slis. A ide na kolíky, rozbije si auto. Kamu? Je to voľné. Samozrejme, volá sa tomu zrkadlu nehal. Potom to suchom pod! Potom suchom pod! Juro! Určite vás počuje. Hane to! Má rádio na plné. On určite kúká televízor. Chlapče, dneska idete peši domov, čo tu to spáli. To je ono. Dávaj! To je ono, hore. Na trávu ide. Rádi potrávi vyletelo stáva, Ide hore, ide. Už si lepší na tom! Ujeb tomu! Daj mu nažrať! Ujeb ho! Kamarek aj tak dojde na spák, čo myslíš, že pôjde ďalej? Dobre, potom pošlem niečo. Ide. Jasné. Nemám čo povedať. No o ničom, tak vidíte pár aut. No. To je akcia Nejaký Fadina, telefón zvoničom treba dať. akcia, no to Ja som napísal na papíre. Aj tam je napísané No. telefón. Dobre. Aj adresa, všetko. Dobre. Ďakujeme, Veľa. majte sa. Majte sa. Dovi. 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 Majte sa pekne. Dovi. Všetko dobre. Už to čo chore. Nech ide na túto Preto trávu. som sa naraz predtým obrúčali na tých koncov.
To len na voľno, tak potom vykočkáva. Jo, taký pásový ponávára. Dočkajte chvíľku. Ináč aj tí pásy, čo tam boli na tom UNT-čku, by neboli zle, no? Také niečo skrátka. Len tam sú z buldozéra pri tej garáži, najdeme ich na odzí. Musí to spraviť, to potom na voľno beh vyjdeš. Úha, to bude veľký nábeh. Je cúvať asi, nejde? Na tú vačku nemá. A možno áno, lebo má ťažký motor. A keď pôjde proti brehu, tak ho pritlačí. Preto mu pritlačí k zemi. Kde sa robila akcia v Rímavskej Sobote, boli ste? Tento rok? No, Nie. to bola bomba. Ale čo, nestihli sme... Ne, daleko to máme. To bola fajn, to bola bomba. 230 Skade? km, 250. Od Cerede, Galanta. Ja, my sme išli z Bratislavy, no. Tak by to ešte dali, no. Ale my sme došli vlastne večer, tam sme prespali v hoteli a ráno sme... Marek! Dušan asi nemal brať do auta! To je hotová katastrofa! Dušan, ty bude na schvál radiť zle! Aj oni kolíky. Aj. Ťažká kurva, no. Tak kopeľa, to je toho nemá spáhol do toho. Maťo, koľko máš toho lana? A nech krúvne, nech zrtaj, kolik ti to dá. Aj dáš ti, povývate!